Čaute lidičky, dneska toto video bude rakovina, lebo toto bude ask. Pro tí, čo nevedia, čo je to ask, sú to otázky a odpovede. Dajte like a odber a ideme na to. Takže prvá otázka od Frostyho. Máš rada Maďarsko? Nie, zároveň aj áno. Takže tak. Druhá otázka. Aká je tvoja najobľúbenejšia hra? Moja najobľúbenejšia hra je, dámy a pani, Minecraft. Preto áno. Máš radšej Pepsi? Tretia otázka od Frostyho. Máš radšej Pepsi, Coca-Colu alebo Kofolu? No, moje obľúbené pitie je čistá voda, čaj alebo aloe vera zelená. No, takže ja už 2 roky, alebo tento rok to bude 3 roky nepijem Kofolu, takže tak. Štvrtá otázka. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Neviem rozprávať. Pizza je moje najobľúbenejšie jedlo. Aké je tvoj najobľúbenejší youtuber? Clarissa alebo Dušan, a.k.a. Duklok? Takže prvá otázka od Eros Speaker Titana. Máš rada Roblox? No, ako by som to povedala? Je to moja tretia najobľúbenejšia hra. Druhá otázka. Máš rada MG Fitmana? Není to môj najobľúbenejší youtuber, ale sledujem ho. A tretia otázka. Neviem. Posledná otázka je tu od Fénixa. To kdy bude odhalený? No, ideme na to. Takže ľudia, teleportovala som sa do reality a ideme sa odhaliť. 3, 4. Mysleli ste si, že sa jen tak odhalím? To až keď budeme 1000 odoberať, alebo 10 000 alebo 100 000. Čo asi to už budem mať dávno inakší kanál, lebo si nepamätám heslo tohoto Google, čo tu ideme naspäť do animovaného sveta. Takže nachytali ste sa? Myslím, že áno. Takže toto je koniec tohoto videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a neviem čo všetko. Čaute!